Bam, čo hľadete, Gogo, a pri ďalšom rádnom vlogu. Tým, že narobím moc často behind the scenes videa, som si povedal, že by bol cool aspoň takto na random vlogu vám ukázať, jak to vyzerá, keď robím uh, video na hlavný kanál, tak jedno z dôležitejších. A dneska to bude What's in my bag tag, alebo Čo je v mojej taške po slovensky. Ešte som sa nerozhodol, či to názvem po slovensky, alebo po anglicky. A toto je moja školská taška, ešte zo základnej školy, ktorú som nosil prvé 2 alebo 3 roky dva možno dokonca. Čiže vnútri sú všetky veci zachované, ktoré som mal na základnej. Tam žiacká knižka, sú tam moje zošity, poznámky, vám ukážem, jak som písal. Všetko je vnútri, čiže bude to úžasné video. Žiadne youtubera som ešte nevidel urobiť takéto what's in my bag, pretože väčšinou baby ukazujú to, čo majú v kabelke make-up a cháni ukazujú, neviem, čo so sebou nosia, proste neberú to nejak tak moc extra kreatívne. A ja som našiel v pivnici ešte starého bytu túto tašku a povedal som si, že OK, to by mohlo byť dosť zaujímavé, tak som sa do toho pustil. A dneska prvýkrát natáčam na novú kameru, akože ostro natáčam, už som ju testoval. Víte, že svetla už sú inak rozložené, že to tu svíci, aj keď tam mám obrovské okno na ľavej strane, ktoré vám nemôžem ukázať. Videli, videli ste? Videli <laughs> ste? tak to na mňa svieti zo všetkých strán. A toto je nová kamera. Je to ďalšia Sony Handicam, pretože som na ne zvyknutý. Už tá, čo som mal predtým 3,5 roka, Uh, túto. Určite ju poznáte však zo všetkých cestovných vlogov a všade som s ňou filmoval. Dokonca raz rozbil, čo veľa z vás vie, keď som filmoval video, kde som išiel na longboarde dole kopcom. Tak ja som letel 2 metre tou stranou a kamera letela 3 metre tou stranou a našťastie bola na Steadicame, keby nebola, tak je úplne rozbitá, ale opravy vtedy stáli 350 eur. Čiže mal som ju tak rád, že radšej aby som si kúpil novú, tak som si dal opraviť túto starú, pretože má najlepšiu stabilizáciu ever sa ich hýbe celá tá čočka, je to úplne super. A táto nová, pozor na to, dokáže natáčať 4K. Áá! A chcem byť prvý youtuber CZSK, ktorý bude robiť veci v 4K niektoré. Bohužiaľ, dneska ešte video ešte nebude 4K kvôli tomu, že ale ona potrebuje SDXC karty pamäťové a ja mám doma iba SDHC čo má dosť veľkú rýchlosť stále ale táto potrebuje nejaké ultrašpeci karty aby to vyšlo ja sa musím prechádzať prílogu aby to bolo OK takže mi nejde natáčať stále na to 4K. Ale stále môžem vyskúšať natáčanie vo Full HD, ktoré je aj tak úžasné. Je to sradná, ne? Kúpite si vec, čo natáča 4K a tešíte sa na to, ale stále to nemôžete spraviť. A aj tak pri tomto formáte to bude také, že môžeš to pozrieť 1% mojich divákov pravdepodobne. Neviem, kto má všetko 4K monitor. Ale všetci, čo majú Macbooky, tak majú minimálne 2K, alebo to má Retina display. Takže využije sa to, bude to super. A hlavne je tam ten poš pocit, že oh! máte tu možnosť pozrieť to v 4K, aj keď uh, um, sa dostanete ku 4K monitoru, môžete si pustiť Google video. A? Bude to cool, ne? Bude to aj dosť náročnejšie na strihanie, ale tým, že mám teraz GoGo -Go PC, tak sa to určite zvládne, bude to super. Hrozne sa na to teším, proste toto bude nostalgický pocit, rovno sa s tým zverujem aj s vami. To bude haus. <laughs> tu má spacie tričko. No, takto sa tu pripravujem proste, ja si tu zvyknem pustiť hudbu, ešte chvíľku pred natáčením, nemám dobrú náladu, s v obývačke, tak to mám nahodené svetlá. A ešte zaujímavá vec, o ktorom som točil Instagram videjko, robil som si teraz špagetky. A nakoniec som sa rozhodol neurobiť talianské, ale gogo -Go version, všetko vidíte aj tak v odraze, takže mi je jedno. Gogo <laughs> -Go version, ktorá je tu nejak smotaná. Pff, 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 študentská gogo -Go verzia, úplne najlepšie to je ešte musím vyložiť umývačku a pračka stále není opravená. <lýzť> Takže um, veci v kúpeľni sa mi začína kopiť. a nosím už vidíte staré trička, to to, ale ne, s tričkami mám zase taký problém. Trenky začnú byť problém o chvíľku, ha? To bude prúser, musím to dneska vyriešiť. Dojde kamarát sa na to pozrieť a pomôže mi s tou pračkou, ale... <lýzť> Koľko by nosil obratené trenky, ty kokos, to by bolo. To by bolo super. Vidíte, takto, takto je môj pohľad pri atačení. Takto. Benča, ty gaja! A budem sa snažiť teraz robiť viac vlogov, pretože som si čítal v komentároch, že síce ľudí teší, že je Until down, ale stále sú niektorí, ktorí to nepozerajú. A Until Dawn, nie down. To sa často stane tá chyba, že som zvyknutý hovoriť down a potom to poviem tak, ale s to iné významy slová. Dawn je dole a Dawn je východ slnka, čiže nemôžem sa v tomto osierať. A písali ste, že vám chýbajú vlogy, tieto veci. Takže upustím, že nebudem robiť každý deň 3 videá, jak som teraz robil, keď dokončím seriu Until Dawn. Urobím tiež, budem robiť nejaké herné videá, že každý druhý, každý deň. Uvidíme, jak na to budem časovo. Ale chcem robiť aj také hlavné videjka, také, čo mávajú väčšinou pol milióna až milión videní, proste, jak boli kedysi vlogy, alebo také, na ktoré sa kúknete všetci, keďže má milión odberateľov a každý chce niečo iné. Čiže väčšinou sa stane, že na Let's Play býva nejak 200-300 tisíc pozretí, ale na vlogoch je viac, pretože tie zaujímajú viac ľudí. Čiže chcem teraz robiť veci, ktoré pobavia aj tých, ktorí nesledujú moje let's play. Dúfam, že som sa vykecal a dúfam, že som sa vyjadril dobre, tak som to chcel povedať. Ok, ak sa vám páčilo tento behind the scenes, aspoň takto málo, že vidíte, ak točím random vlog, tak hoďte like a vidíme sa na budúce. Čaute. Váža. Inak kúknite si to video, keď to končím. bude dobre. Jem si s ním na prácu. Čaute. Čaute.